Všetci už vedia, že konflikt má svoje vážne korene v nedávnej histórii. Že nemá vojenské riešenie. Všetci už vedia, že členstvo Ukrajiny v NATO je nemožné. Všetci už vedia, že Ukrajina bola použitá Západom na pokus oslabiť Rusko, čo sa nepodarilo. A za čo bude musieť Ukrajina podľa všetkého draho zaplatiť. Pamätajte sa na starú africkú pravdu, ktorú tak rád opakujem. Je jedno, či sa slony bijú alebo sexujú. Vždy trpí tráva. Nech rokovanie slonov 15. augusta dopadne akokoľvek. Trpieť bude tráva. V tomto prípade Ukrajina. Ukrajinskí politickí lídri sú za tento stav do určitej miery zodpovední sami, lebo sa nechali nalákať Západom a naplno podporovali neúspešnú západnú stratégiu poškodiť Rusko cez všemožnú podporu Ukrajiny vo vojenskom konflikte. Pritom je všeobecne známe, že vojna mohla skončiť už v apríli 2022, teda 2 mesiace po jej začatí. Len viacerí západní politici tomu bránili vlastnými telami. To, čo sa udeje v nasledujúcich týždňoch, nebude pekné. Najpodstatnejšie sú však dve veci. Poprvé, aby sa dohodlo okamžité zastavenie vojenských operácií a skončilo nezmyselné zabíjanie Slovanov. A po druhé, aby iní západní hráči nehodili do prípadnej dohody o prímerí vidly. Vojna v každom prípade raz skončí. A potom uvidíte, ako všetci tí, čo kričali na Ruskú federáciu najškaredšie slová, budú utekať do tejto obrovskej krajiny a predbiehať sa v hľadaní obchodných príležitostí. Ja by som sa však najviac tešil na dlhé nosy tých, ktorí v Európskej únii vymýšľali všelijaké nezmysly, počnúť sankciami až po zastavenie dovozu ruských energií. Verím, že tento deň príde veľmi rýchlo.